Za prvé, ja si nemyslím, že je kompetenciou súdnej moci kreovať samú seba. To neexistuje v žiadnom demokratickom štáte. Toto ani medzinárodné dohovory nehovoria. A to je za prvé. Kompetencia súdnej moci je rozhodovať. Áno, súdna rada je orgán sudcovskej legitimity, zložená paritne zo zástupcov sudcov a zo zástupcov ostatných zložiek moci. Súdna rada, a len súdna rada má podľa ústavy a našich zákonov, tak jak v minulosti, odkedy je zriadená a dnes, jediná právo rozhodovať o tom, kto bude v tomto štáte sudcom. To platí. Toto právo vám predsa nikto neberie. Áno, to, čo sa zmenil model výberových konaní, ktoré predchádzajú tomu, než je kandidát navrhnutý na rozhodnutie súdnej rady. A to rozhodnutie súdnej rady stále ostáva. Áno, zmenilo sa aj zloženie výberových komisií. Pretože ja som presvedčená o tom, a v konečnom dôsledku nám dá odpoveď ústavný súd, ale ešte nerozhodol. Áno, som presvedčená, že nie je dobré, keď súdna moc kreuje samú seba od počiatku, od samotného začiatku celého výberového procesu. Nie je to dobré. A videli sme v minulosti, čo sa dialo pri tomto uzatvorenom systéme výberových konaní. Pamätáme sa to, že vopred bolo zrejme a na chodbách súdov sa rozprávalo, pre koho je otvorené to výberové konanie na daný súd, a potom vznikajú tie všetky vzťahy závislosti, kedy naozaj sudcovia radšej vychádzajú svojim kolegom v ústrety, pretože aj moje dieťa končí právo, aj tvoje dieťa končí právo, a tak sa potom postupne kreuje tá súdna moc, ako sme boli toho svedkom. Zároveň musím povedať, okrem toho, že sa zmenilo zloženie výberových komisií, viete veľmi dobre, že sa aj zásadným spôsobom zvýšila transparentnosť týchto výberových konaní. To znamená, máte na internete zloženie výberovej komisie, máte na internete životopisy tých, ktorí sa uchádzajú o túto pozíciu, máte na internete ich motivačné listy, máte tam termín výberového konania a môžete sa aj pozrieť na to, či bol objektívne správaný ten výber alebo nie. A z takéhoto výberového konania príde návrh na súdnu radu. A tá rozhodne, buď akceptuje, alebo neakceptuje. Toto právo súdnej rade nikto neberie. Moja otázka je, poďte sa pozrieť niekedy na to výberové konanie. Boli ste sa už pozrieť na to výberové konanie? Sledujete tie výberové konanie? Poďte sa pozrieť, potom súďte. Rešpektujem, že máte právo na svoj názor, že súd nám nemá kreovať. Je to ovšem príkrom rozpore s doterajšou judikatúrou ústavného súdu PL/US 10/05. Treba si to potom pozrieť. To mi celá povedať, že v tomto sa nezhodneme. Ale čo sa týka tých výberových konaní a pozrieť sa na nich. Ak preberá výkonná moc to, čo patrí súdnej moci, a toto patrí súdnej moci, lebo to bolo povedané aj v dôvodovej správe, a bolo to povedané aj v náleze ústavného súdu. A vo vzťahu k tomu, že sú tam traja za ministerstvo, a pôvodne bolo tak, bol jeden za súd vyššieho stupňa, bol jeden za ministerstvo, jeden bol za súdnu radu, jeden za kolegium, predsa sudcovskej za sudcovskej rady. Tu nie na úkor súdnej rady sa výberové konanie robí, tu na úkor samosprávy. A bolo povedané, samospráva bola iba poradným orgánom, to sa musí zmeniť a preto sa dáva do ústavy jej kompetencie podieľať sa na riadenie a správe súdov, aby výrazným spôsobom sa podieľala. Čiže my tvrdíme, že tu bola obmedzená kompetencia samosprávy. A judikatúra hovorí, to je môj názor, keď dúfam, že dobre vieme čítať aj ústavný súd, že od výberového konania, nie od rozhodnutia súdnej rady, pretože pani minister sa vedeli systém. Určite pravidlá výberového konania, určite materiál, ktorý musí do výberového konania, rozhodnite o výberovom konaní, bo troch tam máte a takýchto ľudí predložíte súdnej rade. Otázka znie. A tí, čo podľa vás vybratí, boli neúspešní, tí nemali byť úspešní prípadne? Neodmedzujete niekomu právo čes článok 34 na prístup k verejnej funkcii? Lebo váš názor cez vašich nominantov, môže sa váš názor cez vašich nominantov prejaviť. Neznamená, že to bude zneužitie. Ja to nedovolím. Hovorím, že sa vytvára priestor na to, že sa môže cez prizmu a záujmy ministra dosadiť osoba, ktorá tam možno bola i najlepšia. To ja nehovorím, že to sa dá zneužiť. Dobre, ja tak jednu poznámku. Vieme si veľmi dobre predstaviť, ako by to vyzeralo s demokraciou v tomto štáte, keby poslanci kreovali budúci parlament.
To len názorný príklad, proste jedna moc nemôže kompletne kreovať samú seba. To proste nie je zdravé. To nemôže byť zdravý systém. Vážení spolu diskutujúci, mnohá verejnosť, ako vidíte, nielen to, čo ste zliadli vo filme, ale je tu veľa tém v slovenskej justícii, ktoré verejnosť musia zaujímať. Ja veľmi ďakujem pani ministerke, ak tie počítače čoskoro prídu a ak sa budeme môcť skutočne realizovať a konečne vykonávať svoju prácu na slušnej úrovni. Ja len chcem povedať ešte základnú myšlienku jednu. Ak slovenskí sudcovia dostanú to, čo potrebujú k svojej práci, garantujú vám verejnosti súdne rozhodnutia, ktoré sú nezávislé. Oni majú sudcovia totiž toľko práce, že na politikánčenie nemajú čas. To politici, si myslím, a však sledujete aj noviny, aj verejný život, to politici sú tí, ktorí sa zmietajú v mnohých nešvároch, ktoré sú neporovnateľné s tými, ktoré boli predstavené. A ja si za sudcov vyhradzujem tento názor, aby sa sudcovia označovali ako za osoby nekompetentné a osoby iné ako nestranné a nezávislé. Myslím, že toto ale ani raz nezaznelo. Ja som povedala, že v teoretickej rovine sa dá súhlasiť s výhradami kolegov, aby ten zákon bol nastavený tak, aby objektívne tá súdna moc nemohla byť cez výkonnú a zákonodárnu moc príliš ovplyvňovaná, že tá nezávislosť by mala byť teda taká väčšia, ako sa javí teraz. Len sa chcem opýtať svojich kolegov na tomto fóre, že akým spôsobom súdna rada sa zhostila svojej funkcie ako taká, keď práve zákony, ktoré nasledovali v tomto volebnom období, zaručili sudcom to, že sa dozvedeli vôbec, prečo súdna rada rozhoduje tak, ako rozhoduje. Až pod týmto tlakom zmeny zákonov sudcovia začali mať právo, aby sa dozvedeli od súdnej rady odôvodnenie vážnych personálnych rozhodnutí, pre ktoré napríklad neboli prekladaní z nižšieho súdna na vyšší stupeň, prečo neboli vybratí do systému. Pokiaľ ide o pozastavenie výkonu funkcie sudcov, chcem pripomenúť, že táto súdna rada súhlasila s pozastavením výkonu funkcie sudkyne Benešovej v deň pojednávania, kedy rozhodovala vec doktora Harabina za skutok, ktorý sa mal udiať pred 2 rokmi, pretože údajne nemala povoliť nahrávanie účastníkovi konania. Táto súdna rada súhlasila s pozastavením výkonu funkcie sudcovi Sojkovi za napísanie listu prezidentovi. Táto súdna rada pozastavila výkon funkcie doktorovi Paludovi len za to, že si dovolil podať trestné oznámenie na predsedu Najvyššieho súdu, ktorý bol zároveň aj predsedom tejto súdnej rady, bez toho, aby ho akýmkoľvek spôsobom vypočula. To sú všetko signály do sudcov také, že si mali pocit, že sme jednoducho vydaní na milosť a nemilosť určitej skupine súdnych funkcionárov a preto budú ticho. Chcem sa opýtať pani prezidentky Združenia sudcov Slovenska, či si spomína na rok 2008, kedy sa začalo disciplinárne konanie voči sudkyni Benešovej, kedy som ja osobne bola členkou celorepublikovej rady. Videli sme to ako veľmi vážnu situáciu, kedy by Združenie sudcov Slovenska sa malo zastať týchto sudcov, ale bolo mi povedané, že bol by to zásah do disciplinárneho konania a že jediné, čo môžu urobiť, je dať im zástupcov na to disciplinárne pojednávanie. A ja tvrdím, že keby my sme neboli mobilizovali verejnosť, kedy už aj ambasádori pochopili, že to nie je v poriadku, tieto disciplinárne konania, tak títo sudcovia by boli dnes odsúdení. A doktorka Benešová aj bola odsúdená, až ústavný súd nakoniec povedal, že to disciplinárne konanie bolo nedôvodné a nezákonné. Tak to je o tom, akým spôsobom sa aj tá súdna moc vykonáva, nie akým spôsobom sú ideálne nastavené zákony a o tom tu treba hovoriť. Ešte pani viem, táto súdna rada pozastavila vyplácanie príplatkov, zdravotných príplatkov súdkyni, ktorá bola vo veľmi vážnom zdravotnom stave, bez toho, aby ju vypočula. Bez faktov táto súdkyňa zomrela a súdna rada jej tieto príplatky potom priznala až v rámci dedického konania. Táto súdkyňa sa dostala do toho vážneho stavu preto, že dostala príkaz od predsedničky súdu, že má niekto ho prepustiť z väzby, odmietla to urobiť, podala trestné oznámenie a bola šikanovaná. Ale o inom som chcela. Pani Bystrianská, ja si nemyslím, že lepšie počítače, prístup na internet môže zlepšiť charakter súdcu. Vy ste povedali, že ak súdcovia budú mať lepšie materiálne podmienky, tak potom budú nestranní. Ja si myslím, že tieto dve veci nemajú absolútne nič spoločné. Aj súdca, aj keby nemal počítač, tak môže byť nestranný, môže rozhodovať spravodlivo a podľa práva. Súdcom podľa môjho názoru veľmi nepochopiteľne ešte pred 2 rokmi vôbec neprekážalo, že nemajú pripojenie na internet.
keď bol ministrom spravodlivosti ich zástupca, keď mali prístup iba na intranet s vybranými 4 stránkami a ostatný internet si nemohli prehliadať. Takéto protesty sudcov o tom, že majú staré počítače, som v ostatnom období nezaregistrovala. Takisto, čo sa týka prílišného pracovného zaťaženia sudcov, aj tam existuje obrovské množstvo správ o tom, že to nie je tak, že to zaťaženie je veľmi nerovnomerné, že to zaťaženie sa týka určitých súdov, ale sú súdy, v ktorých sudcovia nemajú ľudovo povedané do čoho pichnúť. Na súdnej rade, ktorú navštevujem veľmi pravidelne, sa napokon hovorí veľmi otvorene o tom. Revízne správy súdov tam prezentovala trestná súdkyňa zo súdu v Žiline a keď sa jej pýtali, ako je možné, že to všetko zvládla a tie revízne správy tak dobre pripravila, tak povedala, že viete, ja som trestná súdkyňa, my toho tak veľa nemáme. Tých trestných súdcov nás je veľa. A bolo to tam prijaté s takým ako všeobecným pobavením na súdnej rade. Okrem toho existujú medzinárodné štúdie zo začiatku, myslím, že z roka 2000 alebo z roku 2001, ktoré hovoria o tom, vypracované nezávislými expertami, myslím, z Nového Zélandu, ktorí nemajú nič spoločné so slovenskou realitou ani politikou, ktoré hovoria, že krajina s touto veľkosťou a s týmto počtom obyvateľov nemá čo mať 1400 sudcov, že to je plytvanie prostriedkami. Tak táto krajina by si vystačila pokojne so 600 sudcami, ak by tí sudcovia mali náležité administratívne zabezpečenie formou asistentov alebo formou teda súdnych úradníkov. Čiže ja by som bola veľmi rada, keby sa tu niekto aj objektívne pozrel na tie vyjadrenia o tom, či tu naozaj slovenskí sudcovia pracujú ako o dušu a ktorých konkrétne sa to týka. A takisto ako občanovi mi veľmi prekáža to, že za materiálne nedostatky alebo zlé materiálne podmienky sa tu ukrýva bezcharakternosť. Ak polovica sudcov v tejto krajine sa domáha doplatenia obrovského množstva peňazí na základe toho, že tvrdia, že určitá časť sudcov poberala nemorálne vysoké platy, ale nemá problém chcieť tie nemorálne vysoké platy aj ona a mať ich doplatené, tak to je pre mňa niečo, čomu nerozumiem. Takisto nerozumiem, ako je možné, že sa súdna moc neozve, ak z spisov prokuratúry unikne rozhovor medzi zločincom, ktorý bol medzinárodne žiadaný, bol na ňo vydaný medzinárodný trestný zatýkač, mal byť vydaný, a myslím, do Švajčiarska. Jediné, čo ho zachránilo, bolo to, že dostal v danom čase slovenské občianstvo. Ten človek je naďalej stíhaný za drogové delikty a je na ňo opäť vydaný zatýkač. A keď si telefonuje s vtedajším sudcom Najvyššieho súdu asi takto. Sudca Najvyššieho súdu mu hovorí tomuto človeku: no počúvaj, takto vyzerá, že teraz by sme asi neprišli toho prvého, lebo sú voľby. Zhodou okolností tu bol v stredu aj predseda súdu z Popradu, ten môj kamarát, som ti hovoril. No a sme zrušili ten futbal, to nebude toho 31. alebo 1., ale 1., lebo sú voľby. No a na okresnom súde je pohotovosť z toho titulu, lebo môžu ľudia namietať voličské zoznamy a tak ďalej. Čiže nemôžeme prísť asi na budúci týždeň, ale o týždeň neskôr. Ale ja neviem, aj tak, či ja prídem ešte tento týždeň. Tá osoba trestne stíhaná mu hovorí: tak príď, bol by som rád. A ešte mu hovorí: príď, ja som doma, ty kedykoľvek môžeš prísť. Vieš, že ťa prídem vyzdvihnúť na stanicu. Ak toto je prchý muž slovenskej justície a justícia voči tomu až na pár výnimiek absolútne neprotestuje, tak pre mňa to je nepochopiteľné ako občana tejto krajiny. Takisto ako je pre mňa nepochopiteľné, ako tento sudca v pozícii ministra spravodlivosti môže povedať niekomu v parlamente: pôjdeš do basy, ty hajzel, a súdna moc sa absolútne neozve. A už nebudem opakovať to, čo povedala pani Javorčíková, že sa neozve Združenie sudcov Slovenska voči disciplinárnym konaniam, ktoré sú doštudovateľné na internete a ktoré vykazujú neuveriteľné známky šikanóznosti. Dobre.